Dobrý večer. Od 15. do 17. mája si v našom meste pripomíname smutné a zároveň okrúhle 70. výročie deportácií Židov z Bardejova. Okrem tejto dominantnej udalosti obsahuje dnešné spravodajstvo bardejovskej televízie aj iné témy. Vitajte pri jeho sledovaní. Bardejov dnes zažil významnú udalosť. Pri príležitosti 70. výročia deportácie Židov z Bardejova do koncentračných táborov v roku 1942 sa práve dnes, 15. mája, uskutočnil pochod Solidarity. Kráčame po ich stopách. Pochod tých, ktorí prežili koncentračný tábor a ich potomkov, sa začal na bardejovskej železničnej stanici o 10. hodine. Staničné námestie sa pred 10. hodinou začalo zaplňať samotnými Bardejovčanmi, ale prišli aj predstavitelia mesta, štátnej správy, zástupcovia jednotlivých cirkví, prišli mladí ľudia a ďalší, ktorých zaujíma téma holokaustu. No dnes prišli hlavne preto, aby sa spoločne s potomkami Židov a tými, ktorí prežili hrôzy koncentračných táborov, poklonili ich pamiatke a pripomenuli tragické chvíle spred 70 rokov. Do Bardejova dnes prišlo vyše 120 Židov, ktorí prežili hrôzy koncentračných táborov a ich pozostali z celého sveta. V roku 1942 v meste žilo približne 9 000 obyvateľov a Židia tvorili takmer 1/3. Práve v týchto májových dňoch pred 70 rokmi bolo z Bardejova a okolia deportovaných 2464 Židov. Židia, ktorých sústredili v Bardejove, museli kráčať na železničnú stanicu, kde boli naložení do dobyčích vagónov. Konečnou stanicou, žiaľ pre viacerých, bola stanica smrti. Plynové komory, koncentračné tábory a getá v Poľsku. Bolo dojímavé počúvať slova tých, ktorí spomínali na svojich najbližších, na svoje rodiny, príbuzných, ktorých viac už nestretli. I wish to honor friendship, family and history that etched far deeper in my soul than number inked on my arm. The magnet that has drawn us here is this mythical place called Bardejov that none of us were able to forget. Tí, ktorí prežili, ale aj ich potomkovia, dnes hovorili hlavne o tom, čo sa slovami len ťažko vyjadruje. Spomínali Osvienčim, no najmä hovorili o radosti, že sa dožili konca vojny i dnešného dňa a túto zvláštnu a jedinečnú príležitosť využili aj na pripomenutie toho, aby si ľudia uvedomili, čo sa stalo a nikdy viac nepripustili podobnú tragédiu spred 70 rokov. Na tomto mieste ešte stále citlivom pre židovskú komunitu Bardejovčan Peter Hudák, ktorý zastupuje Bardejovský výbor na ochranu židovského dedičstva, pripomenul historickú chronológiu odsunu Židov do koncentrákov a giet. Po 70 rokoch za stratených bardejovských Židov horeli sviece a zneli pamätné modlitby i úprimné vyznania. Celé zhromaždenie sa potom s transparentami Už nikdy viac vydalo z vlakovej stanice po dlhom rade na spoločný pochod Solidarity nazvaný Kráčame po ich stopách. Pochod končil v starej synagóge v židovskom suburbiu, kde si účastníci mohli pozrieť výstavu o tragickom osude bardejovskej židovskej komunity. Opäť zneli modlitby, horeli sviečky za obete holokaustu. Primátor mesta Boris Hanuščák potom spolu s prezidentom Združenia na výstavbu pamätníka holokaustu v Bardejove Emilom Fišom na mieste budúceho pamätníka podpísali vzájomnú zmluvu. A my sa k ďalším zaujímavým momentom i rozhovorom vrátime v piatkovom vydaní nášho spravodajstva.